Som Slovák, čo žije na čínskom vidieku a dnes vyrážame za niečím naozaj šokujúcim. Za niečím, čo má aj Slovensko, no Čína to robí podľa mňa oveľa lepšie. Verte mi, dnes to bude jazda, pretože moje heslo vždy a všade je treba si to jesť užiť naplno. Tak to ma skoro utopilo. Dobré ránko. Dneska som asi pospal v aute, teda včera. V Číne bývam na úplnom juhu krajiny, na hraniciach s Mianmarskom, v oblasti, kde žije veľa národnostných menšín, napríklad menšina Taj, ktorá práve oslavuje začiatok nového roka téravádového buddhizmu. To znamená obrovská oblievačka, ktorá trvá nepretržite niekoľko dní. Tie hory sú nádherné. Hlavne tamto. Krása. Ale s kávou sa budú lepšie obdivovať. Tento sviatok nemá pevný dátum, proste niekedy v apríli. A slávnosti jednotlivé oblasti plánujú tak, aby na seba nadväzovali, čo mne vyhovovalo. Kavička z domu. Naplánoval som si niekoľko miest, kam chcem ísť. Prvá zastávka je krásne údolie povodia rieky Salvín pri pohorí Kaolikum. Je to dramatická oblasť s krásnymi horami, no tropickým podnebím. Tá najlepšia kombinácia. Mám tu ešte polovicu včerajšieho chlebíku. To budú raňajky, nič viac som si nezobral. Trošku zostarol. To honí. Hneď je to krajšie ráno. Kavička. Ako vidíte, jedlo mám so sebou len starý rožok. Ale kávu tu mám na mesiac. Viem, čo sú priority. I keď plán cesty, čo sa týka mojej cesty, je trochu silné slovo, lebo žiadny plán nemám. Plne sa odozdávam osudu, pôjdem tam, kam ma cesta zavedie. Preto mám spacák, stan a požičané auto. Akorát, jak som išiel autom do ďalšieho miesta, tak sa vidím, že sa tu niečo deje. Tu na za mnou sú všade bufety, reštaurácie, aj tam množstvo ľudí a je tam miestna pagoda. Čo uvidíte, že to skoro ani nevyzerá ako Čína, ale tu už toto naozaj vyzerá ako juhovýchodná Ázia, čo sa týka tej architektúry. Sme doslova na pohraničných územiach Číny a Barmy, dnes Mianmarska. Miestna architektúra, jedlo, zvyky, tradície, ale aj kroje a samotný výzor miestnych ľudí spoločne s ich jazykom už naozaj nepripomínajú Čínu, ale skôr juhovýchodnú Áziu. Je to tu od zvyšky Číny veľmi odlišné. Pre mňa úplne nové. Oblasť od rieky Mekong v Číne až na juh pohranice je, dá sa povedať, krajina v krajine. S inou architektúrou, zvykmi a aj jedlom. Veď pozrite tieto zábery, ktoré som na námestí urobil večer, kedy sa tu zbehlo celé okolie na vystúpenie detí a dospelých. Iné kroje, iný výzor, iné zvyky, iné tradície. Skrátka úplne iné. Tento sviatok nového roku téravádového buddhizmu, hoci dnes na mnohých miestach najmä šialená oblievačka, čo uvidíte o chvíľku, má v skutočnosti hlboké náboženské korene. A hlavnou tradíciou je umývanie budhov. A až potom sa vodou, v ktorej sa umýval budha, oblievajú ľudia. Pokiaľ by vás zaujímal celý náboženský proces týchto oslav, na mojom blogu som publikoval článok, kde sa tomu venujem podrobne. Odkaz pod videom. Po 8:30 večer by tu malo byť nejaké predstavenie, ale neviem sa rozhodnúť, že či na neho zostať, lebo sú to ešte 2 hodiny a 2 hodiny to presne mám aj do mojej finálnej destinácie, kde to bude ešte živšie a tých predstavení bude asi viacej ešte. Takže možno si dám iba niečo malé pod zub a pôjdem ďalej.
V tejto oblasti pre priaznivé podnebie rastie neuveriteľná paleta rôznych divokých rastlín, papradí, ovocia, zeleniny a iných plodín. Pestrosť, ktorá je nielen so Slovenskom, ale hádam s celým zvyškom sveta, ba aj so zvyškom Číny, neporovnateľná. Okrem toho, ponuka sa tu neustále mení podľa sezóny, a tu kľudne týždeň aj po týždni, a taktiež každých 50 km je trochu iná. Dievčatá súhlasili, že si môžem natočiť, ak mi tie jedla uvaria. Tak ideme do kuchyne pozrieť, že jak sa to pripravuje. Viac ako polovicu z rastlín, čo tu majú, vôbec nepoznám. Vždy vyskúšam strašne veľa nového. Od papradia, kvetov, byliniek, až po hmyz alebo meso na ovoci. I keď, mesa tu je vždy málo. Meso poznám. Zatiaľ čo ten nekonečný výber kvetov a rastlín nie. To veru môžeme tejto oblasti závidieť. Samotná príprava jedál nie je zložitá. Nie sú tu žiadne sofistikované recepty či komplikované chute. Vždy je to nejaká kombinácia kyslosti, horkosti a štiplavosti. Dochucuje sa bylinkami, robia sa rôzne zálevky a omáčky a hlavne všetko je postavené na kvalitných, čerstvých a pestrých ingredienciách, ktoré nemá žiadna iná oblasť šancu napodobniť. Jedlá tejto oblasti skrátka nikde inde človek neochutná. Treba prísť sem. Moje jedlo je hotové, idem si ho zjesť a okrem toho, že som si aj natočil, ako mi ho pripravovali, tak som si aj s miestnymi porobil zo pár selfiečok, lebo cudzincov tu veľa není, všetci boli nadšení a chcú sa so mnou odfotiť. Sisie. Sisie. Hanžen, buco. Čo ni jedna? Tej, čo je jedna? Poprosil som ich o menšie porcie, lebo som chcel ochutnať viac jedál. To sa Číňanom väčšinou moc vysvetliť nedá, že menšia porcia. Ale vyzerá to teda super. Dal som si rýžové rezance s horkou zálevkou. Väčšinou si dávam s citrónovou zálevkou, ale tentokrát vyskúšam, že horká zálevka. Nikdy som to nemal, som zvedavý. A potom som si dal dve zeleniny, ktoré vôbec netuším, čo sú. Toto je tá horká zálevka. Tak to tam všetko hodíme a premiešame. Wow. Akorát sa mi vybil foťak, keď som to ochutnal. A chcel som povedať, že wow, je to poriadne horké. Asi nabočil sa pri tej citrónovej zálevke. Toto sú tie bylinky číslo 1. Chcel by som vám to opísať, ale vôbec neviem to opísať, že na čo sa to podobá. Tretie jedlo je tiež dobré. Ale v porovnaní s tými dvoma, ktoré majú strašne výraznú chuť, je to také trošku nevýrazné. A keby tam boli orechy, tak to krúme tie guličky, ale nie sú to orechy. Je to taká neutrálna chuť oproti týmto dvom. Tieto dve jedlá ďalšie sú také super výrazné. Jedno je to horko bylinkové a druhé je absolútne neopísateľné, ale dobré. Vďaka tomu, že človek si tu jedlá vyberá z chladničky, objednávanie je jednoduché a dobre sa tu naje každý. Vo zvyšku Číny je to iné, tam treba jedálnemu lístku rozumieť. Keď som v roku 2009 poprvýkrát prišiel do Číny, moja čínština nebola bohviečo a jedálnym lístkom som moc nerozumel, preto som si z času na čas aj objednal veci, ktoré som vôbec nechcel. Niektoré príhody som popísal aj v mojej knižke. Napríklad príhodu o tom, ako som si miesto hovädzieho omylom objednal ropuchy. To sa vám v Číne môže stať prekvapivo ľahko, ale vďaka firme, ktorá sponzoruje dnešné video, vďaka firme Vasco a ich malému prekladaču sa tomu dá ľahko predísť. Prekladač Vasco podporuje viac ako 70 jazykov, vrátane slovenčiny, češtiny a aj čínštiny. Prekladače sú dnes aj v mobile, ale výhoda prekladaču Vasco je, že nie je potreba vybavovať internet či žiadny roaming, prekladač stačí zapnúť a okamžite sa pripojí na mobilnú sieť bez akejkoľvek aktivácie, nastavovania a hlavne bez poplatkov. Bezplatné pripojenie k internetu funguje vo 200 krajinách, vrátane Číny, kde pre prísne internetové obmedzenia, napríklad Google, vôbec nefunguje a mobil vám nepomôže. Tak to preložil napríklad úplne bez chyby. Okrem toho má tento prekladač aj kamery, to znamená fotoprekladač. Stačí odfotiť text v cudzom jazyku, ktorý chcete preložiť
a už mu rozumiete. V popise videa nájdete odkaz na Vasko prekladač a s kuponom Pavel 5 získate 5% zľavu pri nákupe. Ďakujem firme Vasko za sponzorovanie tohto videa a za to, že už si nikdy neobjednám ropuchy miesto stejku. Rovno do auta. My to trafili. Jak to trafil do toho okna? Čavo. Koho by to napadlo, že ať keď človek šoferuje, tak to schytá plnou dávkou. Fúha. Ano, počiť! Ešte, že som si zobral 3 náhradné trička. To bude veselý deň. Čínska oblievačka, hoci dosť extrémna, je podľa mňa v Číne lepšia ako u nás. A verím, že moje ženské publikum bude súhlasiť. Na Slovensku som sa oblievačky nikdy nezúčastňoval. A táto tradícia mi nebola blízka. Vadilo mi, že to schytajú iba ženy. Lepšie ako naša oblievačka, lebo tu je to aspoň obojstranné. Domáci sa ma tu v Číne aj pýtali, či máme oblievačky aj my na Slovensku. Ale neodvážil som sa im povedať, že u nás môžu len muži oblievať ženy a nie. Taktiež, u nás je zima. Apríli mať oblievačku, istota choroby. Tu teplota neklesá pod 30 stupňov. Ale aj napriek tomu, keď prišli mraky a na pár minút zakryje slnko, bola mi zima. Na Slovensku by som umrel na zápal kľúč. Pred chvíľkou som mal ešte zo pár suchých miest na sebe. Tak toto bolo všetko iba slabá káva. Teraz až prichádzam do tej zóny, kde to ľudia berú naozaj vážne. Na tejto ceste som zažil oblievačky na niekoľkých miestach. Niekde bolo dokonca 38 stupňov. Ale poviem vám, aj tak som nakoniec ochorel, i keď nevážne. No bolo to najmä preto, že ako jediný cudzinec široko ďaleko, som bol trochu v nevýhode. Troši mi byli ľudí. K vode sa ani nemôžem priblížiť. Je to nevýhoda byť cudzincom, to musím povedať. Najlepšie je, že vidím vždy, kam sa kúknem, tam vidím skupinku Číňanov, jak sa pripravujú. A tam je cudzinec. Poďme obliať jeho. Dve najčastejšie obete. Tri najčastejšie obete. Pekné dievčatá, policajti a cudzinec. Samozrejme. Veru, ako jediný cudzinec som nemal šanci uspieť v boji. Rozhodol som sa preto nájsť si nejakú partiu, ale chlapom som sa pridať nemohol. Hneď ako som sa priblížil, išli na mňa. Tak som sa pridal k dievčenskému týmu. Aspoň pomstím všetky ženy na Slovensku. Na začiatku nám boj celkom išiel. Samozrejme, sprevádzaný aj mnohými selfiečkami, to dokonca aj muži z času na čas prestali útočiť a prišli sa odfotiť s cudzincom. Lenže potom naši protivníci prešli na tvrdšie praktiky. Hádzali nás rovno do vody. Mne sa našťastie vždy podarilo uniknúť. Moji spoluhráčky také šťastie nemali. Nakoniec som ten boj vzdal. Skrátka tá nevýhoda bola obrovská a ja už som bol dosť unavený a bola mi zima. Išiel som teda do kaviárne, ktorá som vedel, že je nedaleko. Ako sa tam dostať? Thank you.
teplá káva, slniečko, dosť bolo vody.